Čaute, to je Zemek07 a ja vás vítam pri ďalšom videu zo série World of Tanks. A máme tu iný tančík, je to AT1, má už nové dielo, som sa kúpil, no. A idem to ísť na SU-100, čiže to celá dobrý tank. Čakaj, sa tam tikšie, pretože mi to tu učí. A možno sa divíte, že prečo vždycky vychádza World of Tanks. No, je to tým, že proste 137 si šetrí na nový tank, je to M41 Bulldog a je rýchly, obratný, presný, takže je to proste super tank, je to tank 1. A máte sa na to čo tešiť. Super tank! A sme druhý najlepší v bitke, ako si mohli všimnúť. Takže pravím ja, let's battle! No mi to no, to je ten slogan toho bodka. Keď sa zapínate, tak tam dáte také načítanie. A tam máte také tie veci, že Golden Joystick, Wargaming. A pri tom Wargaming je napísané let's battle. Takže let's battle. Máme je. No tak lebo som to... Nepřátelský tank. Dvoch naraz. Boom. A to sú tie 18-ky a ty koksi, tie 18-ky to sú druhé najlepšie tanky. Tam boli 3 a boli prvá, druhá, tretia, štvrtá. A ja som ich dal na 2 rany. Tak kto je to swag? Vytrčí sa jedlo, možno. No vytrž tú tvoju vežičku. Čiči. Na, čiči, na. Čiči, na. Raním tu na. Na, čiči, na. Poď. Čiči. Čiči. Skúsime inú metódu. No, po. Končovaní tam obsadzujú. Korník, šopa, antilopa. No ňup tým, ja som tam rozbil dvoch. No a boli medzi 3 najlepšími, no tak ticho, hej. Ak to nevidíte, tak sa pozrite do chatu. Tak tiško, hej. 2T18 naraz som rozbil, len tak. Bum a bum. A bolo ticho. Tak, L-Traktor, očividne. Fuck the system, let's battle. Jak pravý chlap sa riadí. Teraz by som sa nemal hýbať. Madness. This is Sparta! Ešte to môžem stihnúť. Nie! Sakry, sa nám som mohol. Tady končíme. Všichni okamžitě ven. No, tak vidíme sa pri... Čaute, to je Zemek07 a ja vás vítam pri ďalšom videu zo série World of Tanks. Teda, prepáčte, a som tu pri ďalšom... Vyrážíme. Som troška prisvatý, ale čo s tým. A... dnes, no, viete čo? Tu som tu s C37 a teraz čo bude na toho Bulldoga, tak potom pôjdem na tank T49, ktorý vám som teraz ukázať. Teda dúfam, že to je on, pretože on má také krátke dielo. Neviem, či to je tento, alebo je to nejaký ináč. Teda, že či má nejaké inakšie dielo. Pretože to dielo to je taká šupa, ty kokos. To proste je také...
Tak já to jdem otestovat. Jdeme, jak Formula 1, tu nágují, jak skateboardák. Tady jsem to musel uvědět. Nevidím. No tak to je náhodno, keď tam nevidím. No tak to je 20 jednotkoho tam dáte. To já dám. Tam vidět. To isko neviete dať. No, nejdem nič vraveť, ale... No, no fakt nejdem nič vraveť, pretože... No, preto. Ale isko dám damage, no tak to sa dám, idem kúpiť. Počuli ste to? Tak to urobila táta 49. Oh. Áno, to je tá malinká hufnička. Teda nie, tá hrubá hufnica, len... viete aká. Ale tú šupu ste všetci museli počuť. Idem ku nemu. To je hrozný tank, to je taký krutoprísny tank, že to není možné. Vidíte tu pasatú väžu? A to mohutné dielo. Počúvate? On vstane. Počkajte. Počkajte si. Áno, teraz to bolo nádherne počuť. Počkaj, nebudem sa nikto. No vystrelil. Áno. Woohoo! To sú proste šupy. Neviem, či to počujete na videu, ale keď to hlasíte, dajte si to hlasnejšie, ale proste to sú mega šupy. A zase. Do černého. Vyřadili jsme je. Připraven k palbě na cíl. Ale kempím na ňu. Už je nevidím. Ani ja ich nevidím. Poďte 49. Som to veľký manušík. Oh! To je šupa. This is crazy. Prepačte, že na moju reakciu, ale ja som z toho úplne na vetve, ako vravia Češi, som z toho úplne na vetvi. Pretože to je brutál toto, ja som z toho úplne na vetvi, ako vravia naši priatelia Češi. Pozdravujem, ak sa na to video nejaký pozerá. Ale to je hro. No možno som troška preháňal, keď som to vravel kamošom, že ako to má šupu, ale proste... To je 75, no tak to bude ešte zaujímavé. Jump! Tam je 75. Ale môže to aj ako obsadzíme. Ak to budeme obsadzovať, ja budem mať. No je jednotka. Alebo radšej sa tam nejdem ukazovať, ak ste videli ten predošlý tank, čo som tam išiel. This is Sparta! Videli ste, ako to skončilo. Tak to skončí asi aj druhýkrát, pretože ten T-94 to asi nevydrží. Jedine, že by to ten objekt 416 zachránil. Poďte objekt 416. Teda objekt 432. Poď. Verím, yes!
Ja som mu veril, to inak by to nedal. Kebyže mu neverím, tak to nedá. To je tá viera. Ako viera, neviera, akože mu verím. Do pasov, poď. Vedľa. Neprorazili sme pancíř. Tak dáme aspoň do diela. Do diela! Sotva sme ho škrábli. Do diela! Ne, do mojho! Dobre, som jedal ten damage, ja. OK. Taká hudba nakoniec si teraz dáme takú peknú. Tu víťaznú. OK, ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak sa vám toto video nepáčilo, takisto dajte like. Samozrejme k tomu prihoďte aj odber. Toto videjko zdieľajte. A zatiaľ, čaute, čuste. Intro.